Jednotná kanalizácia na odvádzanie odpadových vôd, avšak bez čistenia. Tak bola v Michalovciach vybudovaná ešte v roku 1932. Neskôr v rámci výstavby zemplínskej šíravy sa v 60. až 70. rokoch minulého storočia vybudovala delená kanalizácia, ktorú zaústili do Michalovskej. V súčasnosti na čistiareň odpadových vôd v Michalovciach privádzajú všetky odpadové vody z mesta, z rekreačnej oblasti Zemplínska Šírava aj z prilahlých obcí. Je vybudovaná južne od mesta. Nachádzame sa na čistiarni odpadových vôd mesta Michalovce pri objektoch, ktoré boli vybudované v roku 1968. Za mnou sa nachádza anaerobná nádrž na odburanie fosforu a v mojom pozadí sa nachádza stará usadzovacia nádrž, ktorú sme minulého roku rekonštruovali. Dostala nový vzhľad, nový šat a takisto most a nárezové prepadové hrany. Po mojej ľavici sa nachádzajú vyhnívacie nádrže, ktoré vlastne slúžia na anaerobnú stabilizáciu kalov. Táto časť je najstaršou časťou danej čistiarne odpadových vôd. Vzadu za mnou sa nachádza dvojmembránový plášťový plynojem, ktorý bol vybudovaný v roku 2010. Daná čov bola vybudovaná na 133 litrov sekundových. V roku 1968 bola spustená do skúšobnej prevádzky pre 64 800 ekvivalentných obyvateľov. Čistiareň odpadových vôd Michalovce však bola hydraulicky aj látkovo preťažená, čo viedlo k jej nevyhnutnej intenzifikácii. Vzhľadom na to, že v 70. rokoch minulého storočia mesto Michalovce bolo rozvojové mesto a bol predpoklad, že mesto bude mať niekoľko tisíc obyvateľov. Daná čistiareň bola látkovo a hydraulicky preťažovaná. Na čistiareň pritekali odpadové vody v množstvách až 250 litrov sekundových. Minulému priemyslu v danom období boli vybudované mliekárne, pivovar so sladovňou, takisto podvihovlácké strojárne. Takže mesto bolo rozvíjajúce, tak začalo sa uvažovať s intenzifikáciou alebo výstavbou novej čistiarne odpadových vôd. V roku 1977 bola vypracovaná štúdia, ktorá sa zaoberala riešením intenzifikácie jesľujúcej čov. V danom období odpadové vody vypúšťané do recipientu 10-násobne prekračovali povolený limit až 281,9 mg na liter. V roku 1988 v rámci stavby Michalovce kanalizácia pre sídlisko Hradok a Východ bola na čov vybudovaná povodňová čerpacia stanica situovaná na prítoku odpadových vod pri odľahčovacom objekte, ktorá slúži aj v súčasnosti na prečerpávanie odľahčovaných vôd do recipientu. Čerpacia stanica bola vybudovaná z dôvodu, že bola tu povodeň a došlo k zaplaveniu čistiarne odpadových vôd. Jediným riešením bola rozsiahla intenzifikácia, teda rozšírenie a zväčšenie čistiarne. Realizovali ju v dvoch etapách v rokoch 1991 až 2006. Počas toho bola vybudovaná rozsiahla aktivačná nádrž a nové mechanické predčistenie. Odpadová voda je odvádzaná do rieky Laborec.